Vítajte v dnešnom check-ine. V najbližších dvoch minútach vám spomeniem, čo sa bude dieť najbližšie dva týždne. Dnes, 7.11., triedy Folks, Ovos, Pets a Hikers píšu štvrťročný test zo slovenského jazyka. 8.11. sa o 15.00 stretávajú triedni učitelia IC 2 a 3, čo je 2. a 3. stupeň. 9.11. sa na prvom stupni súkromnej základnej školy uskutoční deň otvorených dverí. 9.11. je taktiež trieda Zingers na ekoexkurzii. 13.11. je deň Guinnessových svetových rekordov. Preto sa skúste aj vy prekonať. Do 14.11. by mali mať triedy Upgrades a Gems opravené ich veľké projekty. 14.11. sa tiež trieda Zingers zúčastní exkurzie v hlavnom meste Rakúska, Viedni, a o deň na to, 15.11. pôjde na exkurziu trieda Mainz. 17.11. je deň boja za slobodu a demokraciu. Taktiež je deň študentov a oslavuje sa Nežná revolúcia. Nezabudnite, 17.11. nejdeme do školy. Do 18.11. bude školské kolo anglickej olympiády. 20.11. je Medzinárodný deň absurdný. Preto nebuďte absurdní a myslite pozitívne. Toto je všetko, čo sa bude deť najbližšie dva týždne a vidíme sa na budúce. Ahojte, moje meno je Hanna Luknárova a budem uvádzať do Delfinárium sa skladá z dvoch častí. Sviežne diania z vyučovania, ktoré môžete písať na náš Instagram, a taktiež vtipy k zaujímavej téme. Zatiaľ nám prispelo málo breptov, ale samozrejme sme vybrali najkrajší, ktorý vám teraz prečítam a môžete ho brať ako inšpiráciu do budúcna. Vlodinala nám do triedy veľká osa a spolužiek sa ju snažil zabiť flaškou. Ďalšie brepty ohodnotíme odznakmi, na ktoré sa už môžete tešiť. Dnešná téma k vtipom je ekológia. My wife left me because of my views on the environment. I tried saving water by not showering at all. I didn't have a carbon footprint because I drive everywhere. If you meet a woman, start talking about global warming. It's a real icebreaker. Ďakujem vám a vidíme sa o dva týždne. Ahojte! Ahojte! Vítajte v klube. Dnešná téma je ekológia a my sme mali taký krátky rozhovor s žiakom 5. Race, volá sa Tomáš, a rozprávali sme sa o jeho preprave na bicykli do školy a teraz vám niečo povieme o tom z toho rozhovoru. Tomáš sa prepravuje na bicykli do školy kvôli tomu, že mu to ponúkol jeho otec a povedali, že to je rýchlejšie, ako keby sa mal prepravovať mestskou hromadnou dopravou alebo autom do školy. Hej, Tomáš krám spomínal, že do školy to má len 2-3 km a ráno to má ako takú rozcvičku a nerobí to len kvôli životnému prostrediu, aj kvôli tomu, že veľmi rád športuje. Na minulej škole to malo vzdialené tak 200 metrov, takže chodil do školy iba pešo, ale tým, že vlastne prestúpil na našu školu, tak využíva túto príležitosť, že to má ďalej, takže môže viac športovať. Na našej škole sa minulý týždeň v stredu dial taký ekoprotest na Štrkoveckom jazere, kde deti z prvého stupňa, piataci, a taktiež ich sprevádzali naši učitelia a žiaci z 8. ročníka a kvarty, mali protest, kde mali na sebe rúška a kolobežkovali okolo Štrkovca s plagátmi, ktoré hovorili, že by sme mali zlepšiť naše životné prostredie. Áno, tento nápad sa mi veľmi páčil, že aj malé deti vlastne zapájajú do takýchto ekoaktivít, ekoprotestov, aby vlastne aj vyjadrili, že planetu máme iba jednu a treba ekologicky aj rozmýšľať a vlastne recyklovať a tieto veci. A taktiež nám aj hovoril Tomáš, že ľudia sa aj zastavovali, trúbili na nich z aut a pozerali sa na nich, takže vedel, že ich slovo bolo počuté. Tak do zhrnutia toto bola veľmi príjemná myšlienka, o ktorej vlastne naša škola robila tento protest. Chceli by vám priniesť aj veľmi zaujímavý rozhovor s Bilom, ale ten nám ekologicky zdrhol na bicykli, ale nám zakýval, čo vám ukážeme aj na videu. Dúfam, že sa vám tento rozhovor páčil a ďalej vám povieme vo druhej časti klobecinky so Zoli a Verčom. Ahojte! Ja som Veronika. A ja som Zoli. A vítajte v klobecinkách. My sa budeme rozprávať o environmentálnej kríze. Čo je vlastne environmentálna kríza? Dobrá otázka.
Ja som si osobne robila research na to, pretože ma to aj celkom zaujímavé, pretože sa ma to veľmi blízko dotýka, pretože žijeme na tejto planete. A ja som si našla, že sú to vlastne zmeny životného prostredia, do ktorých napríklad zapadá aj klimatická zmena, ktorú napríklad spôsobujú ozonové diery a ešte ďalšie ďalších veľa vecí. A ja si tiež pamätám, že napríklad minulý rok moja trieda, obo sme sa na biológii o tom veľmi akože veľa učili a bavili s Jankou Šetrbkou, takže shoutout Janka. A môžete sa na to tešiť, buď ak budete, neviem čo, 9. 8. proste hoci čo, tešte sa na to, je to zábavná téma. Dobre, a teraz moja ďalšia dobrá otázka je, ako sa dá riešiť táto kríza? Takže ja ti teraz poviem nejaké riešenia a môžeme sa tom trochu porozprávať. Môžeme. Takže prvé, ak je to možné, skúsi chodiť do školy pešo alebo na bicykli alebo používať verejnú dopravu. No, ja osobne bývam akože nie ďaleko, ale nie tak, že by som mohla ráno chodiť autobusom do školy, aby som to stíhala. A takže ja vlastne idem ráno autom a potom po obede zo školy autobusom, takže myslím si, že veľa žiakov tejto školy, aj ostatní žiaci a proste hoci kto sa môže vo mne akože vidieť, pretože nie každý býva v meste, niekto býva ďalej proste od Bratislavy a nevyhľadujem to. Takže. Ale je to oveľa lepšie ako chodiť autom stále všade. Dobre. A ja z tej skupinky ľudí, ktorí sa bývajú bližšie k škole, takže ja sa používam verejnú dopravu, niekedy pešo a niekedy sa stane, že idem aj autom, čo by som mala obmedzovať. Takže budem skúšať. No, musíš sa zlepšiť. Dobre, ďalšie. Keď opúšate miestnosť, vypnite svetlá, ktoré nepoužívate. No dobre, to bol šok, to bol šok. Ďakujeme. Áno, poučte sa z tohto. Takže vlastne je to veľmi zdravé, pretože miniete menej energie, aj elektriny. A napríklad si zasvítite len na mobile, tak to flashlight a bude to lepšie. A vždycky proste, keď odchádzate z izby, tak vždycky je to dobré vypnúť si. A vždycky, ak vidíte aj niekde proste na chodbe zapnuté svetlo a nikto v tej izbe není, vypnite to, lebo je to lepšie. Ja robím chybu, že veľké nevypínam, takže skúsim sa v tom zlepšiť. Dobre, musíš. Pri výbere novej pece, klimatizačné jednotky, umývačky riadu alebo chladničky, skúste rovešťom povedať, že nikto dajú pri výbere na energetickú efektívnosť. Ja moc neviem, čo je energetická efektívnosť a ja sa akože nemontujem do toho, čo kupujú moji rodičia, takže, ale myslím, že Žovi vám o tom je trocha povedať viac. No, deti, kde budú vaši rodičia kupovať klímu, pec, umývačku, dbajte na energetickú efektívnosť. Pokračujeme ďalej. Jesť viacej lokálne vyrobené a organické potravy. Odhaduje sa, že 13% emisí skleníkových plynov v USA pochádza z výroby a prepravy potravín. Preprava potravín si vyžaduje palivá na báze ropy a mnohé hnojivá sú tiež fosilné. No, mali by ste nakupovať na trhoch lokálne, pretože poprvé podporíte proste tých lokálnych farmárov, pestovateľov a taktiež aj s tým mliekom, ja moc akože veľa nejem mlieka, mliečných výrobkov, nejem mlieko, hej. Je aj dobre naplať. Nie je to dobre naplať. Nie je to dobre naplať. Aj sladkosti, ani mlieko. O tom sa môžeme porozprávať neskôr. Ďalší epizód. Jesť menej hovädzieho mesa a mliečných výrobkov, lebo chov kráv si vyžaduje veľa strojov a je to obzvlášť zlé. Ak kúpujete hovädzie meso odniekal, ako je Brazília, kde sa páslo na pôde, ktorá bývala tropickým pralesom, alebo bola vykočovaná, čo je dá sa povedať, že je odlesňovaná, na poľnohospodárske účely. Odlesňovanie je hlavným prispievateľom k emisiám uhlíka a s tým aj klimatickým zmenám. Čo dá sa povedať znamená, že je dobre obmedziť to meso a mliečne výrobky, lebo potom je to odlesňovanie, čo aj zhoršuje túto planetu a proste dajme si tomu takú menšiu pauzu. No, to je podľa mňa, že skôr akože je to veganstvo a vegetariánstvo a to sme sa tiež rozprávali, že nie je to vždycky úplne výhodné, ale je to lepšie ako nič. A že nemusíte to proste, že nie je vôbec, ale skúste si to. Dajte si, že jednotýždňový challenge uvidíte, potom nám môžete povedať, že ako to dopadlo. Zaujíma nás to. Držíme palce. A na záver, skúste znižiť množstvo energie použité na čerpanie, úpravu a ohrev vody tým, že budete menej času napríklad umývať auto.
Presne tak. Vidíme sa na budúce. Čaute! Ahojte! Aj keď sa predvianočný čas už začína, stále tu máme jesenné počasie. Túto jeseň už takou klasikou nám tu zostali svetre. Dajú sa sladiť k hocičomu, taktiež aj s rôznofarebnými tričkami so zaujímavými striehmi. Veľa ľudí nosilo taktiež dlhé gate, ktoré sú veľmi široké, a aj dlhé sukne. Na nohy si obávajú už hlavne konverzy, ktoré sú v trende už od leta, aj čižmy a taktiež tenisky rôznych značiek. Vidíme sa o 2 týždne a dúfam, že sa vám náš podcast veľmi páči.